Dnes je zvláštny deň, špeciálny deň. Pôjdem k zubárovi, alebo na radnicu, alebo na políciu. Nie, dnes je môj posledný deň v škôlke. Super špica, potom budem konečne školák. I like to move it, move it. Dnes je posledný deň v škole. I like to move it, move it. Julia, ty si už hore? Prišla som ťa zobudiť. Nie, už som hore, mama. Veď dnes mám úplne posledný deň v škôlke. Musím byť presný, chcem si tam užiť každú minútu. Potom budem školák. To máš pravdu. No a som rada, že si taký veselý. Myslela som si, že budeš smutný v posledný deň škôlky. Hej, najskôr som bol, ale veď pôjdem do školy a tam väčšinu kamarátov znovu asi stretnem. Však sme všetci z Playmobil City. Beriem si tašku a idem, mami. Juliana, nechceš aspoň jesť, kým odídeš? Nie, budeme jesť všetci spolu v škôlke. Ahoj. Tak ahoj. Ach, ten Julian ma prekvapil. Myslela som si, že bude mať veľmi zlú náladu. Naposledy, keď sme sa o tom rozprávali, bol smutný. Hej Julian, varujem ťa, ak niečo v škôlke pokazíš, budem sa hnevať, veď po tebe tam prídem ja. Jasné, jasné, ty budeš naša škôlkarka. Čaute ľudia, som tu, náš posledný deň v škôlke môže začať. Hej, hej, kde sú všetci? Hej, veď je posledný deň v škôlke, snáď nie ste doma. Ani v telocvične nikto nie je. Kde sú? A ahojte, všetci sedíte v bazéne loptičkami? A prečo ste tak ticho? Hej, Brigita, čo sa stalo? Dobré ráno, Julian. Nič sa nestalo. Deti sú dnes veľmi tiché. Aha. Julian, keďže je dnes náš posledný deň, niečo som pripravila. Ak chceš, vezmi si donát. O, super! Donáty spožňujem. Vezmem si asi vanilkový. Nech sa páči. Hej, čaute, deti, čo robíte? Prečo ste tak potichu? Stalo sa niečo? Chcete robiť niečo špeciálne v posledný deň? Och, Julian, dnes je náš posledný deň škôlka a my tu chceme všetci zostať. Musíme niečo vymyslieť. Áno, Julian, tebe sa chce ísť do školy s kopou nových detí? Čo ak nás nedajú do jednej triedy? Ale to nemôžete myslieť vážne, veď o chvíľu budeme všetci školáci. To bude tiež zábava. Možno nebudeme v jednej triede, ale budeme na jednej škole. To bude super. Nie, to vôbec nebude super, ja žiadnych nových kamarátov nechcem, nám sa tu páči a ideme niečo vymyslieť, aby sme tu zostali. Deti, poďte si všetky naposledy sadnúť do nášho kruhu tu v škôlke Slniečko. Tak, čo by ste dnes chceli robiť? Môžete si vybrať, budeme robiť, na čo máte chuť. Ak chcete, zostaňte tu aj dlhšie. Tak čo si vyberiete? Ja chcem dneska spinkať a setkať. Ha, máš jedlo? Ja som hladná, kde mám maminku? Brigita, my nemôžeme ísť ešte do školy, my sme malinky, musíš na nás dávať pozor. Och, to nemôžete myslieť vážne, teraz sa tu idete správať ako bábetka. Deti, čo je to dnes s vami? Najskôr ste úplne ticho, potom sa hráte na bábetka, to by som nečakala. Tak veľmi sa bojíte školy. O, Stevko sa nebojí. A Stevko sa nebojí. Stevo, ty si cvrkol do gati? Fakt ako bábo? Nie, veď to je len show, rob to aj ty. Nie, v žiadnom prípade takto nie. Postaram sa o to, Brigita. Dobre, no skús to, Julian, ja už to s nimi nezvládam. Sú ako dvojroční. Hej, deti, však v škole to bude super. Však ste na tom horšie ako malinké detičky. Nie, Julian, v škole to nebude super, tu v škôlke je super. Áno, Sara, súhlasím, musíme protestovať, aby sme tu zostali a nikdy nešli do školy. Zostať v škôlke, žiadna škola. Čo tu chcete zostať, až kým nebudete dospelí, chápem to dobre. Áno, zostaneme tu, je tu úžasne. Spomínaš si, ako sa tu upchal záchod? To bolo smiešné. Také veci sa v škole nedejú. Ale neviem, prečo by sa to dialo len tu a nechápem, čo na tom bolo také super. Alebo tu v telocvični, no veď to bola zábava, pamätáš, ako si nás učil tie triky? To hej, telocvične je super, ale ako každá telocvičňa. Ja ináč nemám len dobré spomienky, nepamätáš sa, ako som tam ostal vysieť na kruhoch? Hrozné, a pamätáš si na môj prvý deň, Julian? Hneď sme sa skamošili a ostali sme najlepší kamaráti. To sa deje len v škôlke. Alebo ako som tu prišla, hneď sa do teba zalúbila, Julian. Možno v škole sa tiež zalúbim. Nie, iba do teba. No, veď tie spomienky sú pekné a dobré, ale v škole to bude rovnako skvelé, deti, sľubujem. Čaute ľudia, na mňa ste nezabudli? Mia, si to ty? Čo ty tu robíš? Julia, ale nechaj, nech ťa obíme.
Teším sa. Ja som bola v škôlke včera posledný krát, ale chcela som sa rozlúčiť aj s vami. V žiadnom prípade, ja tu ostávam určite navždy. Pozri, kto prišiel. O, Mia, to si ty. Áno, a možno sa tu zdržím. Ako? Budem chodiť do školy v Playmobil City. Vážne, paráda. Och, no keď si teraz prišla ty, Mia, všetky spomienky sa mi vracajú tu škôlke. Mali sme tu fakt zábavu. Ach, och, vieš čo, Mia? Ja chcem ísť tiež do školy, keď ty ideš do školy. Nechcem tu ostať navždy. Možno nás dajú do jednej triedy a budeme kamošky. Nie, nie, nie. Mia, musíš sa vrátiť tu k nám do škôlky. Presvedčili ste ma. Zostaňme tu v škôlke. Ale Julian, veď ty si tu nechcel zostať. Čak si mal pravdu. Musíme ísť do tej školy. Aj tam bude super. Hej ty, ahoj. Čo tu robíš? Hej, upokoj sa, dozvedel som sa, že dnes je posledný deň v škôlke, tak som sa chcel aspoň zastaviť. Čaute všetci, ja som veľký Julian. Chcel som vám povedať, že ma to mrzí, ako som sa... Čo ťa mrzí? Nechápem, čo ty tu robíš? Jejda, mne sa zdá, že je to tu ako za starých čias. Áno, musíme tu zostať. Aj keď tento veľký Julian sa niekedy zlostil a robil nám zle, aj tak tu bolo fajn. Staré časy, ostaňme tu. Čo sa to tu zase deje, deti? Toľko detí som tu v škôlke snáď nikdy nemala. 1, 2, 3, 4, ale to nie je moja trieda. To mi je jedno, čo hovoríte. Zostaneme všetci v škôlke. Vy ste ma presvedčili, nie ja vás. Ale Julian, veď si tu nechcel zostať. Už chcem. S Míjou, Sárou, Števkou, Andro a so všetkými. Aj svojou malou sestričkou Vediemka tu tiež bude chodiť. No a budeš s ňou v triede? Julian, poď. Chvíľu sa zabavíme a potom pôjdeme do školy. Bude tam super. Ty si to predsa povedal, že tu nemôžeme zostať ako bábetka. Nevadí, čo som povedal. Teraz tu chcem zostať. A na čo by sme chodili do školy? Škôlka je lepšia. Ach, Julian, to je úžasné, že sa ti tu tak páči, ale už si veľký. Kamarátu, čo si tu spoznal, stretneš aj v škole. A možno si nájdeš aj nových kamošov. Hm? Myslíš? Naozaj si to myslíš? Keď ich teraz všetkých vidím, chcem tu s nimi zostať. Ale ak príde aj Mia do Playmobil City školy, to bude tiež fajn. Áno, Julian, viem sa živo predstaviť, ako si nájdeš celú kopu kamošov a časom sa skamaráčiš isto aj s učiteľmi. Snáď. Hej, asi máš pravdu. Áno, máš pravdu. Hej, ľudia, poďme ešte všetci do bazéna s guličkami posledný krát. Ach, títo loptuši mi budú fakt chýbať. Skutočne mi prirastli k srdcu. Ako vyrástli. Škola! Do školy! Ura! Škola! Tak a to bolo všetko zo škôlky Slniečko v Playmobil City odo mňa Juliana Vrabca a mojich kamarátov. Uvidíme sa zase v škole a bude tam super.